Takže dobrý deň, vítajte pri dnešnom ďalšom podcaste, kde by sme vám radi predstavili inžiniera Čegleja. Dobrý deň. Pán inžinier Čeglej je teda absolventom Fakulty sociálno-ekonomických vzťahov a popri štúdiu už aktívne teda športoval za AS Trenčín. K jedným z vašich teda mnohých úspechov patrí aj titul Zisk majstra za roky 2015 a 2016. Aktuálne teda vás je možné vidieť v úlohe asistenta trénera za spomínaný klub, teda AS Trenčín. Hneď moja prvá otázka na úvod je, keď sa povie Trenčianska univerzita Alexandra Dubčeka, čo vám napadne ako prvé? Najkrajšie roky v mladosti, čo sa týka bez futbalu. Jednoducho, ten vysokoškolský život bol veľmi rýchly, krásny, ale keď si to zoberiem celkovo to obdobie, koľko som tu bol, tých rokov, tak ešte krátke. Kľudne nemal by som problém ešte ďalej študovať, lebo to bolo ozaj výborné. Čo bolo vašim prvým impulzom? Prečo ste sa možno rozhodli práve pre Trenčiansku univerzitu? Tak ja som si bol vedomý toho, že život športovca profesionálneho je veľmi náročný a ako náhle tam prídu nejaké zranenia, takže môžete skončiť z jedného dňa na druhý. A toto bolo asi taký prvotný impuls, že myslieť na svoje zadné dvierka. Tak preto som sa rozhodol, že by som išiel vyskúšať študovať vysokú školu. A môj prvý ročník bol tu v Trenčíne, ale na fakulte mechatroniky v Záblatí, kde to bolo to náročné a jednoducho ten prvý ročník som nejako ešte ako tak ukončil, ale vedel som, že to nie je tá moja šálka kávy, bola tam matematika a tieto veci a jednoducho som sa rozhodol, že prvý ročník OK, skončil som, ale že budem pokračovať na vysokej škole, ale zmením iba odbor, teda verejnú správu. Prečo ste sa možno prihlásili práve na verejnú správu, keďže štúdium ponúka aj ľudské zdroje a personálny manažment? Mal som tam aj veľa kamarátov, čiže oni ma tak nejako stiahli, ale predsa tá verejná správa a tie odbory, ktoré tam boli, tak sú veľmi blízko, čo sa týka aj do budúcna do futbalu z manažerského hľadiska, takže tie určité veci som si tak odsledoval a jednoducho a samozrejme vysoká škola blízko hneď futbalový štadión, čiže som zavrel dvere na futbalovom štadióne, prešiel som cez ulicu a bol som už v škole, takže to bolo ďalšie také pridaná hodnota tomu, aby som študoval tuto v Trenčine. Vy ste teda ukončili bakalára a rozhodli ste sa študovať aj na druhom stupni. Práve ľudské zdroje a personálny manažment, nebolo to pre vás možno nejaký preskok alebo ťažké, keď ste vlastne z verejnej správy išli na ľudské zdroje? Nie, ja som to bral práve že ako takú výzvu pre mňa a už som si len povedal, že 4. ročník treba dať. Že jednoducho treba to nejako zvládnuť a 5. ročník to sa už iba chystáte na tie záverečné skúšky a to boli už iba 2 roky a vzhľadom tomu, že ja som mal stále platný kontrakt v Trenčíne, zrovna na to obdobie 2 rokov, tak som nemohol som nad čím váhať a teda pokračovať ďalej v štúdiu. Keď sa teda stále venujeme tejto škole, tak možno aký bol váš najobľúbenejší predmet alebo respektíve učiteľ, ak si ešte teda spomínate? Viete, nemal som nejaký že obľúbený predmet alebo učiteľa, ale ja myslím, že ja som mal individuálny študijný plán. A v prvom rade, keď som išiel študovať na vysokú školu, tak samozrejme veľká vďaka patrí môjmu zamestnávateľovi, ktorý mi dovolil a podporoval ma v tom, aby som študoval. A druhá veľká vďaka patrí všetkým vyučujúcim tuto priamo na vysokej škole, lebo nie je jednoduché sklbiť futbal a vysokú školu a oni tým svojím prístupom, ja som si každého jedného musel samozrejme obehať, za akých podmienok treba spraviť skúšku. A tí profesori a učitelia mi dávali aj vo svojom voľnom čase, že som mohol k ním ešte prísť a takú pomocnú ruku, že ozaj som si s nimi vychádzal a oni mi vychádzali veľmi v ústretí a to považujem za obrovskú vďaku, že kebyže idú nejako silno proti mne, tak neviem, či by som to až tak dokázal dokončiť túto školu, ale ja som ju chcel spraviť a takisto oni mi pomáhali, aby som prešiel, aby som sa naučil a jednoducho boli ľudskí. Možno, čo ste sa teda za štúdium na vysokej škole naučili, uplatňujete aj v zamestnaní, keď sa na to pozriete spätne?
Momentálne až tak nie, lebo predsa len som tréner, veľa času trávim na ihrisku, ale keď to sledujem, že čo robia naši športoví riaditelia a takto okolo futbalu, stále sú tam tie financie a tá verejná správa a to všetko okolo toho. Takže uplatnenie určite v budúcnosti nájdem a ja som rád, že som to dokázal za pomoci vyučujúcich profesorov nejako zvládnuť, ale samozrejme, že ja som tu našiel veľmi výborné podmienky. Áno, táto škola napreduje obrovsky za nového rektora univerzity, kde je pán docent Jozef Habaník a jeho tým okolo toho, všetci profesori, celý ten manažment tej vysokej školy, či materiálno-technické zabezpečenie školy, aké je to tu všetko vynovené, aké sme mali my podmienky, aké sú tu ďalšie nové podmienky. Takže ja si myslím, že táto škola ide mimoriadne milovými krokmi dopredu a je to len dobre, keď si zoberiem aj tú polohu, kde sa nachádza Trenčín, že tí študenti tu môžu ísť veľmi ľahko, krásne mesto, výborná škola, všetko nové, zabezpečené, výborný kredit vysokej školy. Takže ja si myslím, že pokiaľ takto bude táto vysoká škola fungovať, tak to bude výborné a študenti tu pôjdu ďalej a ďalej a po väčšom množstve. Čo sa týka ešte vás, tak možno bolo pre vás ťažké sklobiť teda štúdium a šport, keď sa na to pozriete? Bolo to pre mňa veľmi ťažké, hlavne z časového hľadiska. Samozrejme priorita bola futbal, ale bez pomoci profesorov individuálne študijného plánu ja by som to asi veľmi ťažko by som to nejako sklbil, ale zase bola to pre mňa výzva a možno aj pre tých profesorov, že ako to nejako sklbiť, aby som si spravil tie veci, ktoré som mal spraviť. Ďakujem. Kariéru teda profesionálneho športovca ste ukončili v roku 2022. Možno ak nám prezradíte, aké sú vaše plány do budúcna? Áno, skončil som nečakane, keď som mal ešte stále platný kontrakt, kde mi zavolal môj bývalý tréner, s ktorým som zrovna oslavoval tituly v Trenčine, že či môžem ísť s ním pracovať do Saúdskej Arábie, tak som okamžite ukončil kontrakt a za 2-3 dní som letel do Saúdskej Arábie. No, momentálne študujem najvyššiu trénerskú licenciu, ktorá trvá 2 roky, prvú licenciu. A samozrejme potrebujem prax. Áno, vzdelávať sa stále prax, ale určite mám ambíciu byť v budúcnosti v horizontu. Nechcem to tak špecifikovať, že 1, 2, 3, 4 roky, ale určite hlavný tréner by som chcel byť a kvôli tomu študujem aj náročnú dlhoročnú školu trénerskú. Ďakujem pekne. Moje také dve posledné otázky na záver sú, čo by ste možno vy odkázali ako bývalý študent práve potenciálnym uchádzačom teda o štúdium na Dubčeka. Že smelo na túto školu, lebo hovorím, už som to aj spomenul, tá vysoká škola napreduje milovými krokmi, je tu všetko, čo študenti potrebujú cez výborných profesorov, manažment vysokej školy, cez materiálno-technické zabezpečenie, je tu veľa krúžkov, veľa vecí, čo sa tu dá robiť a neustále sa to obnovuje. Preto za mňa to je výborné, krásne mesto, spoznajú nových ľudí, tak nevidím dôvod, prečo by sa nemali ísť študovať. A čo by ste možno vy odkázali na záver teda Trenčianskej univerzite? Tak samozrejme by som sa chcel im poďakovať, že som tu mohol študovať. Neštudoval som tu 1 rok, ale keď som si to tak nejako dal dokopy aj s tou mechatronikou, vlastne 7 rokov, lebo som niekedy nestíhal, tak som si prenášal predmety, prenášal 5-ročné štúdium, ktoré som chcel skončiť, tak trvalo 7 rokov a nakoniec som to dal, ale za tú vďaku, ako mi pomáhali a hlavne, aký prístup mali ku mne a ako sme to vlastne spoločnými silami dali. Tak by som vám chcela veľmi pekne poďakovať, že ste prijali teda pozvanie do nášho podcastu, že ste si našli čas a ďakujeme teda aj našim divákom, že nás sledujú a podporujú. Ďakujem. Staň sa ty jedným z nás, počúvaj svojho